ubehol ako voda a už som tu zás aj s mojimi dvomi vernými pomocníkmi, čertom a anielom. Detičky ste naučené? Ukážte nás zo všetky, no počkajte, pozrieme sa. Ako škoda dopíšete? Ale nehovorte. Zaslúžite sa to balíček, že ste boli celý rok taký dobrý a vynikajúci študenti. Ale nehovorte. A budúci rok som tu zás ako na konci. Na prezúky ukážem Naučený zošitý. na stienku. Aj s mojimi dvomi vernými pomocníkmi, anielom a čertom. A prišli sme sa pozrieť, či ste dobrí študenti a či si zaslúžite odmenu za tento školský rok. Detičky, prezumné ste? Naše iba vidím krásnu máte. Čo sa svedete? Došli ukážte? Aký to škrabopis máte? No dobrá. Tak za to, že ste boli celý rok poslušní, ste si vydobili moji pásky balče. A celý rok som tu zlo ako na koni aj s mojimi vernými pomocníkmi. Ako zistiť, či sú všetci, lebo jedni to majú aj s mojimi dvomi vernými pomocníkmi, anielom a čertom. A prišli sme sa presvedčiť, či ste boli dobrí po celý školský rok. Detičky, prezumné ste? Návštevku škáletu máte? Naučený? Zošity s tým vyberte. Zošit mi ukážte. Ukážte mi zošit, ukážte. Zošit mi ukážte. Ako vidím, škaredo píšete? Deti, moje chlape? No, tak vidím, že ste boli celkom dobrí počas roka a preto budete odmenené. Pekný škaropis máte? No, tak vidím, že ste boli dobrí študenti počas celého roka a preto si zaslúžite odmenu. Na budúci rok, presne o takomto čase, prídem zas, takže sa tešte. A pána profesora rádi máte. A už som tu opäť s mojimi dvomi vernými pomocníkmi, anielom a čertom a prišli sme
sa presvedčiť, či ste boli dobrými študentkami počas celého roka. Detičky moje zlaté, prezúvate sa. Na sienku, ako vidím, škaredu máte. Pekná je. Ukážte. Pekný škrabopis máte. No, tak ako vidím, boli ste celkom dobrými študentkami počas tohto roku a preto si zaslúžite odmenu. Páči sa? Ďakujeme. Budúci rok o takomto čase prídem znova, takže sa môžete tešiť. Počkaj nás, Mikuláš. My by sme sa ti veľmi chceli poďakovať za tento darček v mene celej triedy. A tebe čert, aby si ku nám nechodil, lebo sme všetci dobrí. Za čo to je mojou povinnosťou. Tak vás podášu, pani profesorka, nemáte. Takže si to teraz rozsáme. To je predsednička. Rozbehol ako voda. Aj s mojimi dvomi vernými pomocníkmi, anielom a čertom. A prišli sme sa presvedčiť, či ste boli dobrými študentami počas celého tohto roka. Detičky, prezúvate sa. Hej. Na sienku, ako vidím, no. Žiaľ, nemáte. Máme dole. Môžem, pani, zošit mi ukážte. No, ako to pekne píšete. Možno aj výslužku dostanete. No, tak vidím, že ste boli dobrí počas celého tohto roka a preto si zaslúžite odmenu. A budúci rok o takomto čase prídem zas, takže sa môžete tešiť znova. A svojho pána profesora radi máte. No. Dečko, potom. To by všetko pokazujem. Škoda, že je to teraz môže. Hej, to. Rozbehol ako voda, ale som vás aj s dvomi vernými pomocníkmi, anielom a čertom. A prišli sme sa presvedčiť, či ste boli dobrými študentami počas celého roka. Detičky naše zlaté, prezúvate sa. Na sienku, ako vidím, krásnu máte. Zošit mi ukážete. Vidím, pekne vidíte. No, tak vidím, že ste celkom dobrí študenti a preto budete odmenení. Tešte sa, lebo na budúci rok som tu v takomto čase zás. Nechoďte nám, tak chceme si robiť sami jedno s ním. Hej, choďte sa postaviť sami. Nemá svieti. A vy?